deň. Chcel by som vás dneska všetkých privítať na tejto akcii, ktorú organizujeme ako občianske združenie Utopia v spolupráci s European Alternative v rámci Trans-Europa Festivalu. Dneska sa celý deň nieslo v duchu participatívneho rozpočtu pre Bratislavu. Teraz sme tu mali workshop, kde sa vlastne riešilo so zájomcami z mimo Bratislavy, ako by sa dalo participatívny rozpočet zavádzať v nejakých iných mestách, lebo sme mali stánok, kde bola búza nápadov a snažili sme sa od ľudí vyzbierať ich nápady, nejaké pripomienky k tomu, ako mesto funguje a tak ďalej. Teraz tu máme vzácnych hostí z Prahy, prišla Jomáš Vihlíková, ktorá bude hovoriť niečo o participácii, Michal Fejk ako zástupca mesta, a to Peter Nedoroščík ako zástupca občianskeho združenia Utopia, Bratislave. A on vás prevedie potom druhou časťou, ktorá bude skôr diskusiou. Takže vlastne v úvode teraz predávam slovo našim hosťom a nech sa tam. Asi je. Dobrý deň, ja ďakujem Utopii, našim hlavným kontaktom a přátelom ze Slovenska, že nás sem pozvali jako zástupcem Alternativy Zdola. A já bych tady ráda něco řekla k důležitosti obecně té participace nebo tomu účastenství, protože my se hodně v České republice setkáváme s tím, že lidé mají trošku averzi na cizí slova, takže když řekl participativní rozpočet, tak se tak automaticky leknou, co to jde, co to je. Ale když se přece mluvíte účastenství nebo podíl na rozhodování, tak ta reakce je potom trošku jiná. Já si myslím, že těch důvodů pro to, aby tady ta participace nebo účast občanů byla větší, těch důvodů je hned několik. Ten první z nich je to, v čem se nacházíme, to znamená situace dosti závažné krize, která na sebe bere různé podoby od té finanční až teda reálné ekonomiky a současné doby dluhové, i když teda ve své podstatě se jedná o stále tentýž problém. Těch řešení se nabídla už celá řada, nezdá se, že by nějak jako zásadně teda vyřešila ten problém, tohle způsobu vidíte i na tom, jakým způsobem se vede nebo spíš nevede těm postiženým zemím. Ukazuje to, že něco v tom našem systému je skutečně fundamentálně špatně a že bude potřeba to docela zásadním způsobem opravit. S tím souvisí i ten druhý problém a ten se týká toho, že mnoho občanů stále uvažuje pouze v těch dimenzích, že pokud se objeví nějaký problém, tak stačí, řekněme, vyměnit tu politickou elitu a už to tak nějak zařídí za nás. Je to takové to dělení na my a oni, my jsme na lidi dole, vybereme, zvolíme a oni potom budou odpovědní za to všechno a případně na ně můžeme i svalovat nějaké ty další chyby. Já si myslím, že tyhle ty přístupy už nás moc daleko nenesou a že ta zásadní změna, která nás čeká, se bude týkat nejenom ekonomiky, které se dostalo, protože já jsem ekonomiku, to je tak nějak tam primární sféra, ale i toho, jakým způsobem o té ekonomice a společnosti vůbec uvažujeme a jakým způsobem o ní rozhodujeme. To znamená, my potřebujeme změnit spoustu věcí najednou, nejenom ten obsah, tu náplň, a taky vůbec proces, v jakém způsobem jednáme, jakým způsobem rozhodujeme. My tady máme několik zásadních jevů nebo tendencí, které se projevují a které narážejí jaksi na hranice toho současného systému a které nám začínají ukazovat, že by to mělo jít jinak a že dokonce je přímo nutné, aby to šlo jinak. Nejenom, že se nedaří vyřešit tu krizi, konec konců, tak každá krize je prostě ukázkou toho, že něco je hodně špatně, že ten systém prostě nedokáže stabilizovat sám sebe, že tím pádem se hledají nějaká úplně jiná, i když třeba dost netradiční řešení. Ty další faktory nebo trendy, které jsou ve hře, se týkají taky technologií, tam tady samozřejmě jsou mnohem větší odborníci než já, ale tam je zajímavá, co má jenom aspoň jedna maličkost z toho, já bych popisala tady tyhle hry, aby jsou opravdu jiný, ale ty současné moderní technologie nám umožňují takové dvě základní důležité věci. Jedna z nich je transparentnost. Transparentní otevření je velmi snadné a tím pádem to sebou nenese žádné zásadní náklady používat tohle tu transparentnost.
kterou budete znát, utopie třeba pod tím systémem Open Data. A to druhé je sdílení. Řada těch současných moderních technologií přímo vede k módu sdílení spolupráce, což je poměrně dost něco jiného, než ta současnost, která je postavená spíš na konkurenci, tedy na boji, ať už je to mezi jednotlivci nebo mezi firmami. Je tady ještě spousta dalších docela zásadních trendů, jako je stárnutí populace, koneckonců ten demografický vývoj v té západní Evropě a nejen tam, jak moc potřeba, je jednoznačný, to znamená, budou se mít potřeby té společnosti. Spolu s tím, jak ta společnost stárne, tak bude mít potřeby spíš sociální a zdravotní. A to nejsou zrovna úplně věci, které mohou sloužit jako honba za ziskem, alespoň ne tedy situaci, pokud je chcete pokryt plošně, ne jako něco exkluzivního jenom pro několik málo volených. No a v neposlední řadě ten další trend, který musíme brát v úvahu, když se budeme modelovat nějakou reálnou alternativu, to jsou bezesporu náklady energetické, které to je vypadají rostoucí ceny ropy a co nám to dělá s dopravními náklady, se zemědělstvím a tak dále. No a když se nad tímhle tím vším zamyslíte dohromady a tak nějak to poskládáme trošku jako v mysle, tak nám z toho může být obraz toho jinak, co musíme udělat, to, co je třeba udělat, že tyhle ty objektivní faktory nás k tomu hodně tlačí a zároveň jakým způsobem by to mělo probíhat. To, co bychom měli udělat, se určitě týká řešení těch problémů, řekněme tedy stárnoucí populace, plus rostoucích cen energie. A tady se nám nabízí jednak systém té pečující ekonomiky, která ale nebude, nebo těžko bude postavena na zisku, a jednak docela zásadního principu ekonomické lokalizace. Jednoduše řečeno si to můžeme představit jako takový uzavřený cyklus mezi zemědělstvím, ve smyslu teda pěstování potravin, zpracovávání, mezi odbytem, mezi zpracováním odpadů a výrobou energií. Takový to uzavřený kolečko, které dříve bylo poměrně běžné a v současné době jsme na něj dost pozapomněli. Tam je samozřejmě i velká možnost nejenom tvorby nových pracovních míst logicky, ale má to i značné energetické úspory a taky samozřejmě ekologické úspory. Abychom se ale k těmhle věcem nějakým způsobem dostali, tak tomu potřebujeme nějaký proces, nějakou participaci nebo účast. Ukazuje se, že spolehat se čistě jen na elity, a pouze na elity, tedy že si zvolí malou, tak si bude prosazovat můj program, je v této situaci poměrně nereálné. My někdy jako alternativa znovu používáme heslo, že to nikdo za nás neudělá, nebo ještě máme jedno raději oblíbené heslo jednoho indiánského náčelníka jménem Hopi, který mají takový tomu základní moto, my jsme ti, na které jsme čekali. A to se týká přesně toho účastenství, té participace. To uvědomění, že spousta těch změn nepotřebuje nebo přímo nevyžaduje nějaké zásadní úplně změny politické a že není potřeba čekat, až se tady jako někdo zjeví osvíceně a začne co si zavádět, protože to, o čem jsem hovořila, potřebuje úplně jinou politickou kulturu. Kulturu té neustálé dynamiky společnosti a hlavně kulturu zdola, to znamená toho, že ti lidé přímo prosazují a taky realizují to, k čemu by ta společnost i ekonomika měla směřovat. V té ekonomické sféře myslím si, že tím nejlepším příkladem toho jsou družstva. Družstva jsou založena na zodpovědnosti, své pomoci, vlastní aktivitě členů, samozřejmě solidárních a demokratických principech. Je to prostě plné účastenství a je atraktivní bezesporu i kvůli tomu, že tam ten hlavní motiv není honba za ziskem, ale uspokojování potřeb svých členů, což právě v souvislosti jaksi s ekonomickou krizí je forma, která by tímhle tím způsobem mohla tak nějak získávat na atraktivitě a na šíření. Z těch dalších participačních forem se samozřejmě hodně hovoří třeba o přímé demokracii, ale zase ta přímá demokracie prostě musí mít nějaké podmínky, v jakých může fungovat. Z tohohle hlediska jedním z těch výborných testů toho, do jaké míry jsou lidé ochotní a schopni se zapojit do dění ve své obci, ve své čtvrti, prostě ve své lokalitě, je právě ten participativní rozpočet.
On totiž nejenom dokáže dobře odrážet, reflektovat potřeby těch občanů, ale zároveň já ho už spatřuji jako takový dobrý, efektivní a vyzkoušený nástroj pro to, čemu říkám plnohodnotné občanství. Já myslím, že tady na Slovensku to bude hodně podobné, jak to máme v České republice, že skutečně jsme se za těch minimálně 20 let moc nenaučili to, co to znamená občan. Jo, že to prostě je záměr a taky zodpovědnost minimálně za to místo, kde žiju, a samozřejmě potom i v tom širším kontextu. A ta možnost navrhovat projekty a směřovat teda zdroje tomu obec, tím pádem neprospívá jenom té obci, ale taky tomu jednotlivci v tom smyslu, že se minimálně učí přebírat za něco odpovědnost a vidět ten širší celek. To znamená, že se stává tím, čemu se skutečně může říkat plnohodnotný občan. Nemluvím o tom, že ve chvíli, kdy vidíte do těchto mechanismů, samozřejmě jste mnohem méně manipulovatelní, což jsou ovšem samozřejmě některým politickým skupinám nemusí nutně líbit. A v neposlední řadě participativní rozpočet je výborným nástrojem na to, jak minimalizovat korupci. Ve chvíli, prostě máte otevřené systémy, kde vidíte, kam a jak dojdou zdroje, jakým způsobem se o nich rozhoduje, tak potom je velmi těžké, aby se tam prosadili nějací kmotři, což je teda velmi závažný problém, který řešíme, neřešíme v České republice. Takže když bych stručně shrnula to, co potřebujeme a to, jaké chyby děláme, myslím si, že jednou z těch chyb, nebo dvěma chybama, jsou jednak to, že si myslíme, že to ono to tak nějak půjde samo dál, že víceméně se to tak nějak vyřeší samo. Ukazuje se, že ta současná krize je natolik hluboká, že sama se rozhodně nevyřeší a ta bezradnost těch elit je konec konců dobře patrná i na té evropské úrovni. A že možná příliš často, příliš mnoho uvěřujeme ještě těm politickým elitám a nikdy nejsme ochotní, nikdy nejsme schopni převzít větší zodpovědnost minimálně za to místo, ve kterém se nacházíme. A skutečně si myslím, že bez toho to nepůjde, že taková slepá důvěra a to rozdělení my a oni už patří tomu minulému, že teď už je to jakoby jenom na nás, nebo bude to stále více na nás. A že ten participativní rozpočet, se kterým tady tak skvěle začala utopia, u nás to je obrovskou inspirací pro Českou republiku, je jedním z těch nejlepších nástrojů, jak si tohle vyzkoušet v praxi. My když jakoby, s tím se snažíme trošku prorazit v České republice, tak nám vždycky říkají, no jo, to fungovalo v Brazílii, to je úplně jiná mentalita, to se prostě nápadne. A když řeknu, ale takhle to v Bratislavě, tak už těžko můžu říct, že to je nějakým způsobem zásadně odlišné prostředí a jiná mentalita. Takže pro nás to je jakoby obrovská spruha a už jenom tedy s tím, že je to takhle blízko. Takže kdybych to chtěla tak nějak zavřít a chodit potom do diskuze. Já bych ten participativní rozpočet brala jako jednu ze součástí nějakého lepšího systému, ke kterému bychom měli směřovat a být si vědomi toho, že v tom novém, ať už to nazveme jakoliv, se bez té participace, ať už na úrovni politické a také ekonomické, dost těžko obejdeme, protože je tady spousta těch objektivních faktorů, minimálně technologie, které v spolupráci pro své efektivní využití přímo potřebují. Začali tvoriť aj nejakú stratégiu so súčasným primátorom. Začali sme upenovovať veci, ktoré sú Bratislave problém. Tak vytipovali sme tri také oblasti. Doprava, kvalita života a na prvom mieste otvorená samospráva. A to sa ukázalo ako jeden z najväčších problémov. A prakticky prvé, do čoho sme sa pustili, bola práve táto otvorená samospráva, pretože rozhodovanie na
stanici fungovalo za zatvorenými dverami, dôležité rozhodnutia boli robené bez účasti verejnosti. Samozrejme, tak ako tu bolo spomínané, že jednoducho potom za takéto situácie vznikajú rozhodnutia, ktoré sú v prospech niektorých skupín, ale v žiadnom prípade to nie je v prospech občanov. Takže prvý ten koncept bol otvorená samospráva, to znamená samozrejme, urobili sme elektronické aukcie, možnosť nejakým spôsobom pre občanov vstupovať do nejakých procesov, je možné sa stretnúť s primátorom. Myslím, že to sú až také bežné veci, zverejňovanie zmluv, možno nejaké priznania poslancov, majetkové a tak ďalej. Ale toto je niečo, čo, dalo by sa povedať, ja osobne považujem za štandard, ktorý by tu mal byť. A my sme si povedali, že z hľadiska konceptu otvorenej samosprávy, teda zapájania sa občanov do vecí, ktoré sa dejú na úrovni mesta, ideme ešte ďalej. A preto za normálnych okolností, a to najdôležitejšie, čo sa prakticky na úrovni mesta deje, je rozhodovanie o tom, kam pôjdu financie. A ten proces, ktorý doteraz funguje, je jednoduchý, že 45 poslancov nejakým procesom navrhuje alebo schvaluje to, že ako budú peniaze použité. A samozrejme, výsledkom toho je, že možno, že úradníci niečo navrhnú, čo si myslia, že bolo dobré, potom to začnú prerokovať rôzne komisie, od dopravné, cez kultúrnu, športovú a tak ďalej. A potom na konci prichádza materiál, ktorý je na schvaľovanie mestského zastupiteľstva a do neho začínajú procesy, ktoré sú veľmi zaujímavé. A to keby ste sledovali na tom zastupiteľstve, neviem, kto ste tam boli, a prihlási sa nejaký poslanec návrhne napríklad, že on chce vyčleniť 100 000 eur na terasy Petržalky. Potom sa tam postaví ďalší poslanec, presedzuje si tam na projektovú dokumentáciu, dáva okružnú križovatku, lanačku a tak ďalej a tak ďalej. Potom niekto tam chce nejaká lavička, park, revitalizácia. A väčšinou sú také ad hoc návrhy, ktoré proste, keď si dobre vyloguje ten poslanec, tak sa jednoducho schváli. To bolo aj na poslednom zastupiteľstve vidieť, že takéto ad hoc návrhy tam proste padali, presúvali si položky z marketingu, z iných nejakých kapitol a išli na také nejaké možno účely, kde si to tí poslanci jednoducho nejakým spôsobom dohodli a častokrát je to skôr o tom, že vy podporíte toto a my podporíme toto. Výsledkom toho je, že máme nejaký rozpočet, v ktorom rozhodujú poslanci, ktorí tvrdia, teda, ktorí majú na základe volieb nejakú legitimitu, ale ten rozpočet nie celkom kopíruje to, čo by sme ako vnímateľia chceli. A potom chodíme, tuto sme teraz s jedným pánom debatovali, že či táto fasáda môže takto vyzerať, či sú cesty v dobrom stave. A jednoducho zistujeme, že možno tie peniaze my ako občania by sme vedeli oveľa účelnejšie použiť. A z tohto dôvodu sme sa rozhodli, že podporíme tú myšlienku, z ktorou prišla utopia, a to je tá myšlienka participatívneho rozpočtu, kde chceme, aby sa občania zapojili do toho samotného procesu, aby oni rozhodovali minimálne o nejakej časti financií, pretože 60% z príjmovej stránky mesta a naplňame prostredníctvom daní a poplatkov, ktoré tu platíme. Ostatné sú príjmy, ktoré napríklad prinášajú turisti a sú z nejakých príjmov a to sme podielových daní a tak ďalej. Ale faktom je, že na tento rozpočet sa skladáme my a myslím, že je veľmi legitimné, aby sme o tých prostriedkoch rozhodovali. Prečo je tento proces veľmi dôležitý? Myslím si, že jednak aj kvôli tomu, že je oveľa otvorenejšia a transparentnejšia, hlavne a ja som sa zúčastnil aj rôznych konferencií, kde sme sa bavili o tom, že čo máme bez toho skústa elektronicky hlasovať o nejakých návrhov a tak ďalej. A povedzme, to by sme si tiež vedeli predstaviť možno nejaké elektronické referendum alebo niečo, ale opäť je to len o návrhoch, ktoré už niekto nejakým spôsobom návrhne, väčšinou sú to práve ten proces a nevedú nič, čo sú to poslanci. Rozdiel proti nejakému hlasovaniu o rozpočte a participatívnym rozpočtom, ktorý máme v Bratislave, v tom, že občania sú priamo zapojení do tvorby tých nápadov alebo tých projektov alebo alokácie peňazí a následne potom ich aj presadzujú. Čiže to je tá najzásadnejšia zmena, že priamo občania, priamo prichádzate s vašimi návrhmi, chodíte po meste a prichádzate s tým, že čo by mesto malo zmeniť a na základe nejakého procesu sami občania vlastne vyberáte si spomedzi tých návrhov, že čo by dnes to malo podporiť. To je zásadný rozdiel oproti tomu procesu. Keď sme začali o tej myšlienke hovoriť, samozrejme poslanci istým spôsobom až tak nenad,
zamietali možno v prvom štádiu, nevedeli celkom, že do čoho sa púšťajú. Takže participatívny rozpočet bol schválený v rámci priorít Bratislavy na rok 2011 až 2014. Tá jedna veta, že chceme sa dostať na 1%, do roku 2014 tam jednoducho je. Potom sme začali diskusiu o tom, že poďme teda spustiť pilotný projekt, kde sme si povedali, že ideme spustiť projekt, proces, kde občania rozhodnú o tom, ako sa použije 15 000 eur. A výsledkom toho pilotného projektu, okrem toho rozdelenia bolo, že sme do návrhu rozpočtu na rok 2012, že tohto ročne dali komu, že chceme, aby občania rozhodli o nejakej sume pôvodnej budúcnosti na 100 000 eur, čo ani zďaleka nie je to 1%, keď hovoríme o 220 miliónov rozpočte eur. Tak zrazu poslanci začali vystrieliť pozornosť niektorým a začali pomenovať problémy. Najviac sa mi páčila jedna nemenovaná poslankyňa na finančnej komisii, ktorá si takto zobrala materiál a hovorí, že pozerám sa v Brazílii, čítam, že tu rozhodujú obyvateľia o 100% rozpočtu, poslanci tomu že zdvíhajú, oni tomu vlastne akceptujú, čo sme tu nejaké cvičené na lavice. Čiže jednoducho absolútne nepochopenie tej podstaty, že poslanci veľmi ťažko sa vzdávajú tej kompetencie, že my máme legitimitu od občanov rozhodovať o peniazoch a nie občania. Čiže úplne zabudli na tom, že tá legitimita pochádza od občanov, my vlastne participatívnym rozpočtom len vraciame tú právomoc priamo tam, kde jednoducho vzniká, kde jednoducho má byť. A bolo to veľmi zložité samozrejme presadie, ale nakoniec sa nám podarilo dostať do rozpočtu Bratislavy 30 000 eur, čo je absolútne, a to tomu 1% sa to ani zďaleka neblíži. Ale myslím si, že to je signálom toho, že takýto nejaký proces má šancu. A myslím si, že to je možnosť, ako naozaj možno ten proces kvalitniť. Naozaj, keď chceme tú otvorenú samosprávu dostať ešte na kvalitne vyššiu, tak ten participatívny rozpočet by mal byť neoddeliteľnou súčasťou. Keď som teraz mal pomenovať, že čo ja osobne vidím ako možno nejaké rizika alebo nejaké výzvy toho ďalšieho procesu, a vzhľadom na to, že máme pripravený nejaký scenár z procesu Tokiou, alebo nejaký časový harmonogram, že vlastne finančné prostriedky na rok 2012 by mali byť niekedy, povedzme, do júna a nejakým spôsobom rozhodnuté, že kam pôjdu. Ale čo sa mi zdá, že pre poslancov už možno bude oveľa pochopiteľnejšie, je, keď už ten proces nastavíme tak, že v decembri, keď budú poslanci schvaľovať nejakú alokáciu finančných prostriedkov, aj v rámci participatívneho rozpočtu, tak budú vedieť, že na čo tie jednotlivé nejaké položky alebo na čo tie peniaze pôjdu. Toto, keď som diskutoval aj s tými poslancami, čo takže mali trošku problém podporiť, tak toto sa im zdá zrozumiteľné. Toto, že budú vedieť, že občania rozhodli o tom, že napríklad pôjde nejaká suma na medzigeneračné komunitné centrum, na zelenú hliadku, napríklad na nejaké dopravné projekty z oblasti cyklodopravy a tak ďalej. A už keď budú vidieť, že o tomto rozhodli občania a toto chcú, tak oveľa jednoduchšie to podporia. Čiže ten proces teraz by sme mali smerovať aj v zásade budeme smerovať k tomu, aby tým poslancom bol zrejme, že o čom rozhodujú. A je to tá položka jednoducho, ktorá by mala byť z tohto procesu. To je také trošku sa učenie sa možno toho záchodu, že ako nastaviť ten proces, pretože to úplne nová myšlienka, tak aby bol pre tých poslancov priateľný. A v konečnom dôsledku vám zase na druhej strane treba povedať, že mnohí boli takí, ktorí povedali, že v konečnom dôsledku to sú dobré nápady, to sú tie veci, ktoré chceme, aby sa to realizovali, ale možno sme na ne nemali financie, možno, že boli v tomto meste úplne iné príjemy. Čiže ja osobne som veľkým optimistom, že možno o 4 roky postupne bude naozaj tá spoluúčasť na rozhodovaní o rozpočte úplne prirodzená pre tých poslancov a naozaj tá suma, o ktorej rozhodnú priamo obyvatelia, sa bude čoraz viacej zvyšovať. Možno takým príkladom toho je komunita cyklistická, ktorej sa podarilo vďaka silnému nejakému forsírovaniu myšlienky podpory cyklodopravy dosiahnuť to, že z minuloročných 31 500 eur sme tento rok na sume 491 tisíc, čiže 16 násobný narast. A to môže byť aj akože takým signálom toho, že ako veľmi dôležité je, aby jednoducho participácia obyvateľov tu existovala, aby tu existovala nejaký tlak. Je to
sa to, že ak sa pojme nejaká téma a tých poslancov sa podarí presvedčiť, tak naozaj v Bratislave sa mnohé veci môžu hýbať lepšie. Je to veľmi revolučná myšlienka v niektorých mestách alebo s niektorými ľuďmi, keď sme diskutovali, tak boli prekvapení, že takéto niečo sa na Slovensku vôbec podarilo. Ja by som veľmi pekne chcel poďakovať do toho za to, že s tou myšlienkou prišla, že to administruje, že tomu venuje obrovský priestor časový na to, aby tento proces mohol bežať. Ale myslím si, že je to úplne nevyhnutné, ak chceme, aby sa Bratislava posúvala nejakým lepším smerom, čo nie je až také úplne jednoduché, alebo menej myslenie ľudí, tak si myslím, že tento participatívny rozpočet je nevyhnutnou súčasťou toho. A ďakujem aj všetkým vám, že sa tejto téme venujete, že sa zapájate, že prichádzate so svojimi návrhmi. Myslím, že pre nás ako radnicu to bude veľmi dôležité a budeme veľmi radi, ak sa to percento postupne bude zvyšovať. Ďakujem, že ste prišli.
Petrov, kde pracovali, ale aj z Prahy, ktorí prišli neskôr, s ktorými nás čaká ešte určite paráda diskusia a spolupráca. Takže sa pridajú takisto do komunít. Budeme pracovať vlastne na problémoch samosprávy. Samozrejme, že predovšetkým Bratislavy, ale tie problémy samosprávy sú nakoniec, som presvedčený, aj po svojich skúsenostiach, čo sme trošku pochodili Slovensko, veľmi podobné. Suma sumárum, zhrňam ešte raz. Dostanete informáciu o tom, že ako funguje tá komunita u nás, podľa toho, ako si vyberiete. Dostanete informáciu, čo sa nám podarilo vyzbierať dnes od ľudí. Nie do každej komunity sa prišli podnety, do niektorých prišlo veľmi veľa, do niektorých žiadne. A v treťom pobavíte sa o tom, že čo je ťažiskovou témou, čo je skutočne problém, ktorý v tej danej oblasti vlastne páli nás zo strany samosprávy a môžete k tomu pridať nejaký návrh. Rozumiteľné? Poďme sa do roboty. Thank you.
Myšlienka tohto tábora je, že spolu s tými deťmi
by tam boli, povedzme, babky, detkovia a mali by nejakú spoločnú činnosť, či už pri nejakých počítačoch alebo nejakých športových hrách. Mala by to byť forma nejakých denných táborov, čiže nejaké tábory seniory, juniory. Druhý návrh bol komunitné centrum. Komunitné centrum v podstate nejakou formou už funguje. Bolo by dobre zachovať toto komunitné centrum, preto tento návrh prišiel, prípadne komunitné centrum sprofesionalizovať, zväčšiť priestory vo finále, ale to už až na ďalšie možné obdobia by tam mohli byť, povedzme, prípadne aj nejakí poloplatení zamestnanci. Ďalší projekt bolo krízová linka. Krízová linka tiež už beží a ide o pokračovanie tejto krízovej linky, kde by sa dali už nejaké ďalšie možnosti, napríklad, kde by sa hľadal nejaký ombudsman, ktorý by sa zastával starších ľudí. Ďalší návrh bol vybavovači. Tento výraz vybavovači sa tam stretol s takou peknou odozvou, pretože to slovo vybavovači vlastne vysvetľuje všetko. Tí vybavovači by mali pomáhať ľuďom vybavovať nejaké veci. Návrh bol podaný človekom, ktorý povedal bez ohľadu na to, že či to tunak niekde zahrnieme alebo nie, on to bude vybavovať aj nejak v malej skupine. Ďalší návrh bol bezpečnosť. Prišiel najprv návrh bezpečnosť bývania, ale potom sme zistili, že vlastne pod tým slovom bezpečnosť môžeme spraviť viacej návrhov, takže sme si tam dali ešte, ja neviem, že bezpečnosť pri sociálnych veciach, pomáhať ľuďom pri zdravotná bezpečnosť, tým myslíme, že by sa mohli vybavovať nejaké, neviem, jak to presne volajú, obojky pre starších ľudí, osamelí, ktorí keď napríklad padne, ten obojok je schopný privolať pomoc. Berte to s veľkou rezervou, obojok. Bezpečnosť bývania bola daná o tom, že... Špeciálny mobil, akurát to nie je mobil, hej? Alebo mobily pre starších ľudí, ktorí majú svoje tlačidlo, ale pri odpadnutí taký mobil nepomôže. Bezpečnosť bývania bolo myslené, že ľudia starší prichádzajú nejakými spôsobami o svoje byty, či už nejakými podvodmi, alebo nejakými zbytočnými exekúciami, zväčša tými podvodmi. Takže nejak sme týmto smerom uvažovali. Z našej skupiny sme si mali vybrať nejaké pilotné projekty. No a jak sme sa zamysleli nad týmito návrhami, tak sa nám vlastne zdalo, že krízová linka by sa mohla spojiť s tými vybavovačmi, že vlastne to spolu súvisí a do toho prišla nám aj tá bezpečnosť. Čiže tá krízová linka ako keby sa rozšírila o tieto ďalšie možnosti a z toho sme spravili jeden bod. Čiže sme zlúčili tie tri návrhy do jedného návrhu. No a potom takým polohlasovaním alebo s takým konsenzusom sme sa dospeli k tomu, že prioritný projekt pre nás je komunitné centrum. Druhá je pre nás dôležitá tá krízová linka, vrátane tých ďalších vecí. A tretí projekt, čo sme si my dali, sú tie tábory. S tým sme v podstate nejak sme sa dohodli, nikto sa necítil uprímnený na konci. Nejak toto je náš. Dobre. Takže my sme na úvod s tými, ktorými sme debatovali o komunite mládeže, sme ich oboznámili so súčasnými projektami, ktoré máme rozpracované v tomto druhom ročníku participatívneho rozpočtu. Ide teda o kultúrne centrum Vzora, ktoré je proste nejaká stará skátrala budova, ktorá sa nevyužíva a chceme ju využiť na rôzne aktivity. Či už pre nejakých divadelníkov alebo nejaké záujmové skupiny. Potom ďalším projektom je tam, ktorý vlastne pokračujeme ešte z toho prvého ročníka, je to rozpracovávanie otázky dostupných plavární v Bratislave, pretože dneska je na tých súkromne prevádzkovaných plavárniach ich málo a je tam pretlak. Naša idea spočíva v tom, že by sme sprístupnili plavárne, ktoré sú dneska na základných a stredných školách, ale sú dostupné iba pre žiakov, takže by sme ich sprístupnili verejnosti.
Čiže cieľom tohto projektu je mapovať, ktoré školy by boli ochotné ísť do tohto projektu. A následne potom už rozmýšľať nad tým, ako by to bolo finančne zabezpečené. No a tretí projekt, ktorý v súčasnosti máme rozpracovaný, je otázka marketingu. Tam teda je to nejaké rozdávanie letákov, informovanie o možnostiach participatívneho rozpočtu plus vyhlásenie nejakej študentskej súťaže, aby teda vytvorili nejaký projekt, ktorý by chceli mať vo svojom okolí študenti a ktorý by sa v konečnom dôsledku možno aj realizoval. Keď sme sa teda bavili v tejto našej komunite o nejakých tých konkrétnych nárokoch a ťažiskových témach, ktoré vznikli vysoko tieto body, konkrétne teda pani, ktorá pracuje aj samozpráva, myslím, Karlovej Vsi, hovorila, že teda majú hlavne veľký problém s financiami, ale na druhej strane vidia, že ten dopyt je zo strany mládeže, že hlavne tam teda tá potreba športu voľného času. Keď už sme sa rozprávali teda o tých plavárniach, tak sa tam rozoberala plavárne, myslím, že na základnej škole a po strednej Majerníky. A tam sme práve že riešili tú otázku, že zrejme to nebude také jednoduché finančné utiahnuť, pretože napriek tomu myslím, že sú tam zrejme nejaké fixné náklady na tú chémiu a tak. Aj tie variabilné náklady sú zrejme až také vysoké, že ani nejaký symbolický príspevok tých mladých, ktorí by tam prišli, alebo tej verejnosti, by to veľmi nepokrývalo. Že tam boli nejaké náklady spomínané, že možno až 6000 eur mesačne, to do mínus. Čiže možno je to hudba budúcnosti, ak budeme mať raz väčšie rozpočty. Alebo sa možno skorej zamerať na nejaké iné športy, ktoré sú finančne menej náročné, ale robia nejaký podobný efekt. A z toho hľadiska napríklad tam bola nejaká požiadavka od mladých, že mať nejaké inline ihrisko, teda pre korčuliarov, alebo skateboardistov a tak ďalej. Problém je teda s priestorom, vybudovaním takéhoto ihriska, samozrejme financie. Riešením je tým, že ako nám sa bude zväčšovať objem prostriedkov na participatívny rozpočet, tak tým pádom tí ľudia v komunite si sami povedia, chceme toto inline ihrisko a jednoducho sa postaví. Tam už v podstate, keď si ľudia o tom rozhodnú, že je to pre nich priorita, tak vtedy sa postaví. Ďalší taký bod, ktorý vzýšiel, pracujeme na jednom projekte, tým je autonómna zóna pod mostom La Franconi. Autonómna v tom zmysle, že to bude taký priestor pre mladých ľudí, ktorí si tam budú môcť realizovať svoje aktivity, ktoré si nemôžu realizovať inde. A je to teda taký nejaký osobitný projekt svojho druhu. Je to pre vyžitie nejakých mladých umelcov, môžu byť prípadne aj nejaké grafity. Plus mala by tam byť prístup k energii, čiže by tam hrala nejaká hudba, ktorú by mohli otvárať na nejaký nástroj. Plus iné vyžitie, čítanie poézie a tak ďalej. No a jedným z tých nápadov, že ktoré by sa tam teda ešte mohlo doplniť, ak by tam teda bol na to priestor, ako by sme to vedeli nejak zastrašiť, aby tam aj nedošlo k nejakej újme, je, že by tam bola napríklad aj priestor pre lukostrelcov. S tým, že v Bratislave v súčasnosti iba jeden nejaký taký priestor, ale nie je zastrašený. Pod tým mostom je to minimálne tak zastrašené, čiže by sa to dalo aj v iných počasiach realizovať. Hovorím, ťažiskové témy boli šport, voľný čas a potom padla aj otázka ohodnotenia, čiže ak tu riešime napríklad výstavbu nejakého inline ihriska a podobne, to sú teda veľké projekty, ktoré treba nejak vybudovať. Ale ak tu máme napríklad niekoho, kto chce viesť nejaký záujmový kružok, napríklad modelovanie alebo podobne, nepotrebuje k tomu veľké náklady. Tam je dôležitá tá osobnosť, ktorá to bude viesť. Čiže bola tu otázka, že či môže byť tento človek nejak motivovaný k tomu, aby teda robil takúto činnosť. No a na to sme teda hovorili, že v podstate to je jedna z nákladových položiek toho projektu, ktorá je zahrnutá do toho projektu, samozrejme môže byť okomentovaná inými ľuďmi v komunite alebo inými ľuďmi, čo to vidia, že je to závislé na internete. Potom tam padli ešte také otázky, že ako vlastne konkrétne funguje ten mechanizmus, ako sme sa stretávali pri tom prvom ročníku, ako potom prebieha samotná realizácia, nákup tých vecí, ktoré k tomu potrebujeme. Tak neviem,
To je asi tak všetko. Tak my sme vlastne dostali dva podnety občanom Bratislavy. V podstate obidva sa týkali našej prvej ťažiskovej témy, ktorými sú odpady. Je tu u nás taký zažitý stereotyp, že odpady sú všade, tak by sme sa chceli na to povedať, či naozaj sú všade, kde sú, kde nie sú. A začať riešiť túto tematiku naozaj odpovedať. Ďalšou našou ťažiskovou témou sú teda psíčkary alebo priestory pre psov, kde sa dajú väčšie psy, kam môžu ľudia chodiť si svojich miláčikov nejako vyšportovať alebo sa s nimi zahrať. A s tým vlastne súvisia ďalšie dve tieto posledné ťažiskové témy, ktoré sa dajú spojiť dokopy, a to je vlastne ten nedostatok zelenia, ktorý je spojený práve s tým, že ľudia nemajú kam ísť s tými psami a zároveň tie rekreačné zóny. Čiže vlastne máme pocit, že mestu vďaka nejakej agresívnejšej urbanizácii, nejakému tlaku na developing a tak ďalej, ubúdajú zelené zóny, ubúdajú parky, ubúdajú aj tie rekreačné zóny, vrátane športovisk. Čiže vlastne my sme sa chceli v rámci tej našej zelenej témy a toho zeleného mesta pozrieť na tieto štyri oblasti. A to je asi všetko. Kultúra, sme sa najprv bavili o tom, že aké projekty sa vlastne minulý rok začali realizovať, respektíve navrhli na realizáciu, ktoré boli schválené. Minulý rok sa navrhovali dva projekty a jeden z nich bol oživenie tradície trúbačov na mestskej, na radničnej veži. To neprešiel nakoniec vo verejnom zvažovaní na záver pilotného projektu. Druhý, ktorý sa bude realizovať, je osadzovanie pamätných tábov významných Bratislavčanov a Bratislavčankám. Potom sme diskutovali o tom, že aké sú problémy spojené s kultúrou a vlastne upadlo nám tam, že väčšinou je kultúra marginalizovaná a vždy, keď dochádza k nejaké kríze, vždy je toto prvé, čo sa nejakým spôsobom odreže, prestane sa podporovať a tak ďalej. A pritom vlastne by sa dalo možno robiť niečo také, ako využívať lokálne zdroje, čo sú vlastne aktívni ľudia v mestách a tak ďalej a zapájať ich nejakým spôsobom do kultúry v meste a vytvárať pre nich nejaký priestor a tak ďalej, čím sa dostávajú návrhom. Jeden z nich je teda vybudovať nejaký verejný priestor pre kultúru. Nemusí to byť teda len nejaké kultúrne centrum, čo tam teda padlo, čiže nejaká budova, kde by si ľudia mohli pripravovať nejaké svoje kultúrne aktivity, realizovať ich a potom aj predstavať verejnosti. Ale môže to byť aj nejaká taká kvázi dočasná kultúrna, dočasné kultúrne centrum, alebo ako to nazvať, čo by mohli byť nejaké festivaly, na ktorých by ľudia mohli prezentovať svoju činnosť. Potom akože tam padol návrh na to, že je hrozne dobré, keď sa rozvíja samotná kultúra dialogu, ale tým vlastne už samotný participatívny rozpočet počíta od začiatku. No a potom sme sa ešte bavili o tom, že verejný priestor je v podstate hrozne zašpinený, ako keby vôzovka rôznym obrazovým smogom. Máme v Bratislave napríklad hrozne veľa billboardov, je obrovské množstvo a chýbajú práve nejaké také priestory, ktoré by neboli len určené na nejakú akúsi seboprezentáciu rôznych firiem, korporácií a podobne, ale na prezentáciu kultúrnych aktivít. Čiže mesto by mohlo vytvoriť nejaký verejný priestor, kde by ľudia mohli verejne prezentovať svoje projekty, pozývať ľudí na svoje akcie a tak ďalej. Takže asi to bude. Takže v rámci dopravy sme mali viacero podnetov, väčšinou sa venovali buď samotnému parkovaniu, alebo cyklotrasám, ktoré ešte stále nie sú dobudované v rámci hlavného mesta. Zhodli sme sa také ťažiskové témy, ktoré sú teda v Bratislave, tak jednou z hlavných tém je parkovanie, a to hlavne rezidenčné a záchytné. Rezidenčné to je dosť citlivá téma, v podstate parkovanie v okolí bydlísk a je to spojené aj s tým, že jednoducho vytlačenie v podstate nerezidentov z parkovacích miest, ktoré sa nakazujú teda v tej tesnej blízkosti týchto budov. Potom, čo sa týka záchytných parkovísk, tie by mali byť v podstate hlavne vybudované na okrajoch miest, odkiaľ by mala vlastne fungovať kvalitná verejná doprava, aby jednoducho sme vytlačili autá z centra miest, teda z centrum mesta a aby jednoducho sme trošku uľavili tie doprave,
ktorá teraz je kolabuje na tomto hlavnom mestu. Týka tej kvalitnej verejnej dopravy, tam ešte stále absentuje integrovaný dopravný systém, ktorý v Bratislave síce bol, dajme tomu, rozbehnutý, ale ešte stále to nefunguje. A bolo by dobre jednoducho presadiť aj do tejto tematiky. Ďalšou takou ťažiskovou témou sú cyklotrasy. Jednoducho, aby centrum mesta bolo pre cyklistov prístupnejšie, tie cyklotrasy ešte stále jednoducho absentujú a bolo teda aj prisľúbené, že bude sa to nejako riešiť. Padlo tam napríklad návrh, že kým jednoducho nefunguje električková tráť na hlavnú stanicu od Technickej univerzity, že by sa vlastne tento priestor mohol využívať na cyklotrasu. Potom zmena dopravných stereotypov, ktoré teda ešte stále pretrvávajú v Bratislave. A potom tam máme vlastne vybudovanie nejakých nových prestupných uzlov verejnej dopravy, čo je tiež hlavná ťažisková téma. A to ohľadne hlavne toho, že jednoducho tie prestupné uzly tiež stále absentujú v rámci Bratislavy. Keď potrebujete niekde prestúpiť, dajme tomu prestupný uzol v Šafaríkovom námeste, už je momentálne pase. Keď si zoberieme, že jednoducho sa čaká na električku do Petržalky, ktorá by mala podľa kompetentných byť niekedy po roku 2015 hotová. No a čo sa ešte týka tej verejnej dopravy, tak jednoducho na tú teda chceli tiež zamerať. Málo čitateľné tá téma Open Data, takže skúsim dovolenie popísať. Open Data má za cieľ zabezpečiť obojstrannú komunikáciu medzi štátnou správou a občanom. Obojstrannú v tom zmysle, aby občan dostal v správnej chvíli podstatné informácie o tom, čo sa deje v štátnej správe, na to, aby mohol dostatočne rýchlo zareagovať aj v takých momentoch, kedy sa dá ešte zasiahnuť. A na druhej strane, aby práve tento zásah bol zase pozbieraný cez povedzme participatívnu štruktúru a doručenú na stranu štátnej správy alebo mesta. Takže toto sú nejaké základné ciele. V rámci Bratislavy by sme chceli zabezpečiť to, že by sa zmapovali nejaké základné procesy, ktoré sa týkajú aj občanov a kde by občania mali dostať správnu chvíľu informácie, tak sú to, ja neviem, stavebné povolenia, proces tvorby územného plánu, proces tvorby rozpočtu a tak ďalej. Aby občania mohli naozaj zasiahnuť ešte v čase, keď môžu zasiahnuť. A práve participatívna štruktúra, ktorú sa snažíme postaviť, máme tu napríklad komunitu Zelené mesto, tak by mala, táto komunita Zelené mesto by adresne mala dostávať informácie o tom, že sa niečo deje v oblasti, ktorú by oni mali monitorovať, alebo seniori by mali takisto dostať dostatočne skoro informácie o tom, že sa ide meniť niečo vo financovaní, ja neviem, domov, dôchodcov a tak ďalej, aby mohli reagovať ešte predtým, ako zastupiteľstvo rozhodne. Čiže chceme identifikovať tie informácie, ktoré sú pre nás dôležité, tie momenty, kde by mesto malo čakať aj na súhlas obyvateľov, čiže zadefinovať momenty, kde by mal vstúpiť naozaj participatívna štruktúra s nejakým výsledkom. A na druhej strane tie momenty, ktoré by nám dlhodobo dokázali ako keby spätne identifikovať, čo sa deje s prostriedkami mesta a tak ďalej. Čo sa týka požiadaviek, konkrétne v Bratislave veľmi radi by sme boli, aby sa prepojili zástupcovia komunity Open Data s kompetentnými pracovníkmi. Vieme, že v Bratislave sú už ľudia, ktorí sa venujú tomu téme, že tie informácie zverejnili, čiže vytvoriť nejakú spoločnú komisiu, ktorá by dokázala jednak identifikovať tie procesy v rámci mesta a jednak informácie, ktoré by mesto v konkrétnych časoch malo zverejňovať. Technologicky by sme vedeli zabezpečiť práve to, že kompetentným komunitám a občanom by sa dostali tie informácie správnou chvíľu, čiže zabezpečiť tento dialog a zároveň tie informácie v budúcnosti. Druhý bod je práve popis tých spoločných procesov na magistrátu a identifikácia tých výstupov a vstupov, kde majú výstupy pri občanovi a kde občan má nejakým spôsobom možnosť zasiahnuť. A tretí bod, plné otvorenie dát mestských podnikov podľa požiadaviek pracovnej skupiny, ktorý je v bode číslo 1. Vieme, že Bratislava je mimoriadne transparentné prostredie v mestských podnikoch a bolo by dobré, myslím, že aj mestu by pomohlo, keď vznikol občiansky plán na to, aby sa tieto dáta otvorili a mohlo dojsť ku väčšej, transparentnejšej kontrole našich spoločných peňazí a investícií. To je asi všetko. Ďakujem všetkým za spoločnú prácu.
Bol to jeden z prvých experimentov v rámci participatívneho rozpočtu a ešte raz všetkým ďakujem za to, že prišli a popracovali na tom. Čo sa bude diať ďalej, tie dokumenty, ktoré nám z toho vyšli, spravíme z toho vlastne výstup, ktorý zadesíme na stránke www.bratislava.sk, tak ako vidia všetko. A bude možné ďalej diskutovať tie témy, rozpracovávať tie témy. Zároveň to spracujeme do jedného dokumentu, dáme k dispozícii k diskusii a predložíme to primátorovi mesta a predložíme to takisto poslancom. Takže ktokoľvek to má chuť ešte ďalej toto pokračovať, diskutovať alebo rozoberať na www.bratislava.sk, to bude k dispozícii. A čo nasleduje teraz, presun do Lodenice a už rukám. Neformálne diskusie, rozpracovanie ďalších tém a čokoľvek, ako ja aj všetci ostatní vlastne, ktorí sa tam presunieme, sme k dispozícii na rozpracovanie vlastne ďalšie spolupráce a tak ďalej. Kto nevie, kde je Lodenica, obráte sa na svojho moderátora skupiny. A to je funkcia, ktorú som im neprezradil, vlastne budú vás tam sprevádzať. Vidíme sa tam ešte. Ďakujem veľmi pekne.